Meditácia Ľubomíra Stančeka. 24. december, štedrý deň. Lukáš 1:67 až 79. Zachariáša naplnil Duch Svätý. Pred dverami sú Vianoce. Skôr ako budeme pri polnočnej svätej omši tešiť sa z narodenia dieťatka Ježiša, tešme sa už teraz ako Zachariáš s manželkou Alžbetou pri narodení syna Jána. Zachariášova radosť nad týmto veľkým darom preniká každé jedno slovíčko. V tejto časti hovorí o radosnom narodení Ježiša, ktoré si pripomenieme dnes v noci. Zachariáš sa raduje, že Boh prichádza na svet, aby nás vyslobodil z rúk nepriateľov, aby sme mu mohli bez strachu slúžiť vo svetosti a spravodlivosti po všetky dni nášho života. A potom sa obracia na svojho syna Jána. Možno ho mala vtedy v náruči Alžbeta, jeho matka. Možno ho držal sám Zachariáš a s posvetným hlasom hovorí: Ty, chlapček, budeš sa volať prorokom Najvyššieho, pôjdeš pre tvárou Pána a poučíš jeho ľud o spáse, že mu náš Boh z hĺbky svojho milosrdenstva odpustí hriechy. Zachariáš, rovnako ako my, keď sme boli deťmi, je prekvapený a veľmi vďačný za tak veľký dar. Najprv chváli Boha, ktorý ho obdaroval, a potom sa teší na všetko, čo s tým darom zažije. A dokonca ide ešte ďalej, lebo ho naplnil Duch Svätý a vďaka tomu spoznáva, že nás všetkých čaká ešte väčší dar. Narodenie Božieho Syna, ktorý nás navštívi a zažiari tým, čo sedia vo tme a tvoni smrti, ktorý naše kroky upriami na cestu pokoja. Toto je pravý dôvod Zachariášovej radosti a aj našej nádeje. Zachariáš predstavuje nás všetkých, ktorí čakáme každý deň, niekedy i celý život na to, aby nás navštívil Ježiš vychádzajúci z výsosti. Práve On je našim najväčším vianočným darom Boha pre nás. A dnes, každý deň môže byť našim darom pre našich blížnych. Ak by sa nám stalo, že pod stromčekom dnes večer nenájdeme žiaden do papiera zabalený darček, nebojme sa prísť sem, do Božieho chrámu, pretože tu nás čaká ten najväčší dar, Ježiš, aby nás potešil a obdaroval svojou láskou. Amen.